Není stres, keď je Game World Bet. Máme benzín, máme gas, robím love, robím cash, všetko legit, není stres. Toto je cesta k titulu z Game World Bet. Spolu s týmom RFA sme sa rozhodli Václava Siváka a Sebastiana Fabša poslať na ťažký tréningový kemp do Barcelony, kde mohli trénovať s najväčšími menami španielského kickboxu, ako aj s pár celosvetovo uznávanými zápasníkmi. No nezachytili sme len to. Noc tu stojí 10 000 a oni tu nemají funkčný ovladač. Can't slow down, brother, can't slow down, you know. We have big fights in 2025. First start with Patrik Zadera, but after maybe fight with 50 Cent. Ideme na trénink a proste tuto pán kameraman proste nechal také kúlo tam. To som nebol ja. Ale teraz sa vráťme na začiatok. Káde máme ísť? Kde ste? Tu dole? Tak poď nás navigovať. Tu? Super. Čau. What's up? Čau. Jaký si ostrihaný, more? Fešakos. Ďalší fešakos. Poď tebe. Ty kokos. Čau. Jak to máte, až to hore? Celé to je hore? Aj bazén tam je fajný. Minus 2 stupňov. Ukáž toho štúpil, že? Klinče jsme dělali prostě. Jo, a Vašek prostě má malou váhu, tak mu to nějak nešlo prostě. Video teďka tam dejte. Ne, vole, mu to prostě nešlo, ty vole, víte jak. Ne, prostě tady zase to Sebastian mluvil, protože ty máš malou váhu a takové, tak jsem ho musel hodit. Ne, a to je to samé, jako když mluví prostě všichni ostatní, že teďka mi Zadera porazí. Ty vole. Tak taky se spálí prostě. Zdravím, Sebo, včera sa povedal so Sebom, že ja keď dnes povedal, že Sebo, ja makám jak face dre, Vašek polovičná robota, teraz príde 2-3 týždne, potrenuje a už ako to ide. Vieš, že, ale talent, ale keď to vieš, talentov je plný cintorín, jak sa rozpráva. Ale ide dobre. Včera ešte, počúvaj, ideme, ne, z domu. Vravím, no, není tu. Vravím, kde išiel? Si. On išiel tak, kde sa naplasteš, asi na to, alebo čo. Si, boha, to dobre. Ideme do gymu, on tam. Ty čo robíš? Ja som si bol zabehať 20 minút. Máš ten pracovný Ebu šťastný. To si predpozrieš. Tu je Dve devčatá, ktoré som. Už je teraz neviem, ale... O, super. No a? Jak za starých časov, škola v prírode. A máš tu aj stôl, ja som hovoril, by si mohol strihať. Krása. Ja som dal robiť. To je môj vzor. Vašich, proč si ty na nuky žral do Jaskora. Ja? Kolik si tak 6 celú 6 na nuku a jeden. A on proste objednal na nuky a všetkých požral, ty. A proste furt objednával cestoviny. Proste a furt mu došli troje, Takže na schvál som ti to delal. No jasné. On proste dvoje cestoviny na obed a má v piči. No čo som došla? Došli tu kukisky, hľadám ich a už nie sú. Ale ani jednu som nezjedol. Dík more, na nuky koľko som mal? 0. Dík kúpil len skrýla si, hej, dobre. Tak pozri sa, čo sa tu konzumuje. Videl som, že pizza na noky. A im rýchlo páli. Ja som myslel, že to sú dvoje na noky. Ani jeden, kúpil som na mamu. Jenom jeden, to To všetky zožral. Kúkaj. Po tom, čo prišiel zvyšok RFA týmu, sme sa ubytovali a vybrali sme sa na krátku prechádzku pri pláži a na obed v meste Mataró.
taký artist sme si mohli prenajať. Ináč, no, to som chcel povedať presne. Prečo? To si chcel presne povedať, že? Presne toto, že? Presne to chýba ešte. Povedať. Sme mali ísť akoby na more. Že? Čo sa tak tam čá? Takovýdlo malinkou si požičať a proste ísť s ním na more. To bol good content. Viete chlapci, prenajmite jachtu, bude dobrý content. Po príchode z obedu a prechádzky sme sa vrátili na vilu a chalani sa išli trošku pripraviť, pretože ich čakalo otužovanie v bazéne, ktorý bol takisto súčasťou vily. Ešte sa vyštím predtým, víš? Do bazénu. No, ja tam jenom skočím prostě a vylezu hned. Je zima, oni tady chodí jenom aj v bundách. Ty kokos, wow. To má tak 2 stopy. To tak 2 cm. Jaké to bolo? Máš môj telefón? Ešte to natočím na Instagram. Dávaj. Ešte raz? Dobre. Čo hovoríte na to vilu, kde ste boli? No v topu, však stále 2,5 tisíc eur, ty kokos. Akože vila v topu, kamaráde, prostě. Vila v topu, strašně dobře se tu trénuje, strašně dobře se tu chodí na trénink, prostě je to úplně něco jiné než... Je tu aj bazén. Nějaké reprezentační soustředění, víš? Hello everyone, welcome to my crib. Come with me. You can see all the stuffs. This is my stuffs. From Fabsho only. Brácho, to tričko už si mi už dal, ne? To tvoje. Fabsho. Fabsho tým prostě. You can see one shower. Here is living Fabsho. Sebastian Tank. Okay. You know, you cannot see. This is me. Mine. And here, Si to zatvorila. the biggest from trainer. Lukáš Body. Maybe you know him. Jaký to máš bordel, Lukáš? Ale není, dobre. No to všetko mám tu, mám tágače, všetko. Tangače. Hodol. Je to celkom pôjde. Po otužovaní a menšom oddychu nasledoval druhý bod programu tohoto voľného dňa. To bol jediný voľný deň, ktorý chalani mali počas tohto kempu. Inak trénovali každý deň dvojfázovo a vybrali sa tentokrát do Barcelony trošku sa potúlať. Navštívili jeden miestny trh, kde mali rôzne tradičné španielske pochutiny. Zajtra ideme o 10:00 do Barcelony trénovať u tomu do najlepšieho gymu. Fortuna sa volá ten fighter. Pravím. Ja som proste slušný duša, ste Sí, pero ese es muy grande. Si pero mucho gustos. Spain, italiano, mafiano. No víš, to ten si Dášek je vyriešený. Dobrý, ne? Dášek je už vyriešený, alebo ti jedna ešte, Dášek by sa ti hodil. Které? To je piči. Jedno sa ti hodil. Ja si dám a budem vyzerať jak idiot. Ty jsou lepší, že? Že? Pravda. No povedz, zabíjam. No. Nechceš tyhle, Sebas? To si musíš zobrať. Chceš sa? Bracho, vyzerám jak z telenovely. A také normálne pre starých k***ov nemajú. Nemám tady žádné prostě brýle, víš? Hodí se. A ja potrebujem dať. Dobre sú. Když budu lítat po nocích tady prostě. Je to dobré, či ne? Pozri sa, vy budete úplne máfia. Vy keď pôjdete spolu.
veci, to je pre teba? Nie, ja potrebujem normálne, také seriózne. Tieto? Ja som čisto seriózny. Čo to ty? Tieto? Jasné, to sú na bicykel. Zober si ich, tie sú veľmi dobré. Ešte cigara do úst. Ja ti ich kúpim za tých 20 €, čo ti dlžím. Ne, dobre, to sa hodia. Normálne. Berete? Áno. Ja vydávam video. I want this one. Po úspešnej kúpe slnečných okuliárov sa chalani vybrali na Mercado de la Boqueria. Je to ikonický trh v srdci Barcelony na rušnej La Rambla s históriou od 13. storočia. Ponúka čerstvé ovocie, morské plody, tradičnú šunku Chamon Iberia, ako aj tradičné tapas. Denne ho navštívi tisíce ľudí, ktorí sem prichádzajú za jedinečnou atmosférou a autentickou katalánskou kuchyňou. Na zdravíčku. Môžeme ísť aj do reštiky. Počkaj, musím ich... Počkaj sekundu ešte. Á, dobre. Gracias. Vypárame. Všetko ma to desí. Nebolo to také hrozné vôbec. Poď. Čakal som, že to bude desivejšie. Cítim sa zdravý už teraz. A máš rád olivy? Kámo, tu sú mega olivy, strašne dobré. Strašne dobré, milujem tu olivy, kámo. How many grams? 100 grams will be 3 €. 3 € 100 grams. Okay? Okay, give me 300. How do I get 100 grams? Čím venci to? A má to kôstky. Proste má to strašne veľa kôstok. Dá, vyskúšaj. Organické. Vyskúšaj toto. Proste... No a skús tie kôstky sa nedajú požuť. Ty si ich požul? Ja som ich... Fuj, ale toto je nechutné, kámo. Toto je jedno. Čo na Úplne... Né. Fakt, že úplne nechutné, kámo. Tak lebo ty nemáš rád kokos. No. Toto? Čo? Good. 70? A toto? To je, keby si oreky pil. Čo to je ty šmolkov mok? Dobre to je. Sú vyšťavené šmolkovia. Jedeme dál. No tak trhy boli raketa. Ja som si tam zobral domov aj granátové jablíčka, jak se říká. Proste a zobral som si aj olivy, boli tam prošútka, kopu sladkosti, akože brutál. Dokonca som si dal fajnové ústrice, proste najlepšie na svete. Po úspešnom preskúmaní trhov nasledovala zastávka na kávu a spýtali sme sa ľudsky, ktorá bola takisto s chalanmi na kempe, čo si o nich myslí. Aký ti prídu ako chalani? Sú milí, sú zlatí, pomáhajú. Tým, že sme na dome, tak trošku pomáham aj ja v rámci nejakých domácich prác a vďačný. Keby tu nebola, tá už robáky zo žeru. Po zastávke s kávou nasledovalo nič iné ako návšteva barbershopu. Chalani si išli po fresh strih, aby sa im dobre trénovalo posledné dni na kempe. No a počas toho, ako sa chalani strihali, Vaškovi z ničoho nič úplne náhodne zavolal losené Kejta a bohužiaľ museli sme to audio z tohto videa dať preč, pretože sa tam bavili o veciach, ktoré ešte nemôžeme zverejniť. Ale ak by vás to náhodou zaujímalo, tak napíšte do komentáru a možno vám budeme vedieť povedať viac. Barber byl dobrý. Ináč ty kokos aj za dobrú cenu tu strihajú, blázni. Chápeš, že 18 €, ty kokos? Ale bylo to tam fakt dobré, volal mi tam Kejta. Ideme na trénink a zabudol som vypnúť pambicu. Dohoreli by sme.
Ještě nejsem v takový formě, víš, ještě jsem neběhal jak dnešek, ale dneska mě čekají 4 sparingy, kluky tady iba 2, protože jako nejsou má liga. Sveťo, děláš vajíčka? Dělám, jo. Sveťko, proč si tu na... Sveťo mi udělá vajíčka a pak ještě potřebuji masáž rychlou ramen. Toto je prostě Proste toto je... Za pár rokov proste tento dom budem ja vlastniť, aj ten gym hore. A proste budeme mať aj v Španielsku nejaký dom na oný, vieš, na kempy. Dobre, poď papať. Vašek proste kuchára mi bude tam robiť. Ovladač. Noc tu stojí 10 000 a oni tu nemají funkční ovladač. Tak řekni, jestli jsem já debil, nebo oni. Ne, oni. Vidíš to? Taky musíš jste to tak, včera? hej, včera mi to nešlo, musíš to tak šťuchať úplne. No alebo. Jak to si spalo? Dobrý, byl jsem běhat teď. Víš. Pohoda, měl jsem nějak sucho v puse, tu je nějaké divné vlhko nebo co. Nevím, nechápu co to je, musel jsem prostě pít v noci. A kolik vajec, Vašku? Nevím, 3. 3 jenom? A kolik si dáš ty? 10. Já, jenom já. Dobrý tréner. Jak sa spali? Perfektne. Čo nás dneska čaká, čo nás neminie? Ideme do Barcelony na tréning, na nejaký psycho, neviem jaký, oni tu robia, neviem vôbec čo tu bude za tréning. Physical psychik mi povedal, že to bude, takže uvidíme no, čo to bude. Zamíchám to trošku, aby lidem neříkali, že nám vařit, jo? Poubili lidi. Prostě to tak ještě zvednu, víš, a budu to míchat prostě. Takýto tánier sa našiel. To čo? Nalož to tam. Také trošku, no mohlo to byť aj lepšie. Vašek? Jakže ne? Dobré ráno. Dobré ránko. Ideme pozrieť chalanov teraz na tréning, ak budú trénovať v Barcelone. A Vašek ti zatiaľ zjedol raňajky. Hej. Jo, holstar. Ždu trenér, jo? Very gypsy. Mucho amigo. Very gypsy, you heard that, bro? He likes gypsy, you know? Spain like gypsy. Toto je Antonio Campoy, u ktorého trénujeme. On je šampión sveta vo VKN. Boxoval v Glory a som raz bol v rohu ringu, takže tam ho poznám a máme na jeho tréningy všetko gratis. Povedal nám, že jeho gym je náš domov, že kedykoľvek môžeme trénovať, takže ďakujeme Antonio. Thanks Antonio. Dobré veci má. Tričko, mikínu. A proste, ja viem, že fajtéri nie sú zodpovední. Fabšo napríklad teraz už perfektne. A takedy som mu dával ešte aj gate. Pozerám, čo to má za gate, veď moje. Podnožky, gate, všetko, trička, on presne. Ale Fabšo, odkedy má ženu, sa polepšil. Hi, nice to meet you. Yeah, fighter, Sivak. Nice to meet you. Peleadora, fighter. My ideme inám niekam? Čo? Ideme inám? Hej, ale tu vedľa. Všimli jste si to? Tu je prostě i barber v tom gymu. Dobrý styl. Tady jenom chybí stůl prostě. Bracho, vážne, takéto veci tu natáčame. Braško, ty kde máš boty? Okradli ma a proste cítim sa teraz jak bezdomovec. Teba neokradli. Ne, proste som išiel som do dobrého gymu a tam sme mali počkať, ale hneď som sa prezliekol. A nikto mi nič nepovedal. Čiže som myslel, že sa náhlíme na tréning. His time is the third in the world. It's Mayweather, Manny Pacquiao, and Maravilla. He win the Only boxing? Only boxing. Yeah.
And he fights with Manny Pacquiao? Oh. He fight with Goto. He fight with He wins with Goto? No, he lose. But he wins the song of Chavez Jr. Yes. And he fight Kenny Public. No, Kenny Public. No. Paul Williams. Miguel He do Cotto, the knockout in 2010. Yeah, I do both. I'm champion of Spain. I stay with the national team. Boxing is very good. You don't fight in all. You have 3 fights a year. You know? And I fight in full contact Muay Thai, kickboxing. I started in '96. I'm 44 years old. It's a challenge. Very good work. Říká, že měl zápas, že teďka jde zápasit s jedním klukem, co zápasil s Manny Pacquiaem, s Miguelem Cottem, což jsou největší boxerské hvězdy. Má 44 a jde zase do zápasu. Práve máme silový tréning. Ja budem mať svoj, čo mám nastavený od svojej trénerky Moniky Weigertovej, ale Vašek si dá s nimi. Oni tam majú nejaké svoje veci, ale keďže ja mám 6-7 týždňov, je do zápasu, tak ja mám svoje veci, čo si ja spravím, pretože neviem, čo idú oni trénovať, ale my máme nastavené s trénerkou, čo máme trénovať a to si ja odrobím svoje. Sebo, spať si mal v noci. Posledný krk. Partie, ktoré malinké svaly proste v krku, ktoré sú oproti, proste sú veľké svaly v tom krku a toto sú maličké svaly, ktoré sú slabúčké oproti tým veľkým a musím ich vyvažovať, aby potom sa nestávalo, mne niekedy aj krky boli a tak kvôli tomu napríklad aj, že proste tie svaly sú nevyvážené, veľké svaly sú obrovské a tie maličké vnútri sú slabúčké. Takže musím to tak vyvažovať. Predchádzaš tým zraneniam? Tak. Ale neviem, či to robím furt dobre, lebo proste nemal by si vysunúť a potom len zatlačiť, ale mal by si najkratšiu cestu. So we are going to do 2 parts. The first one is strength, back squat, very, very hard, and after hip thrust. We have a second part, is this one, cardio and strength, very functional for the fight. Okay, so we have 3 minutes and unwrap, as much repetition as possible. 1 rest, 3 minutes, 3 minutes, 1 rest, 3 minutes, and the same for all the time. More or less 1 hour and a half, very hard train. Trošku na výbušnosť na konci, proste hádzanie 6-kilové loptičky po 10 opakovaní z každej ruky. Najprv idem vždy na vršok tela, taký akoby silovú časť, čo mám od trénerky, aj na core a stred tela. Ale najprv si dám prvé brúško na core, potom aj s rukami na core, na stred tela zase, ale aj na vršok silu a na konci to pretavujem trošku do explozivity. Víte, musím si proste přepnúť písničku, abych proste byl zase, proste mi tam přepne p***nu automaticky. Prečo hovorím po česky? Neviem. S Vaškom ja som v Čechách byl 6 rokov a čím dlhšie som s Vaškom, tým viac do p***y říkam. Musím hovoriť. Musíš rozprávať. Viete ako? Ríco slovenskou slovenčinou. Musíš si prepnúť pesničku, počúvaj ma. sa mi lepšie cvičí. Keď cvičíš, čo počúvaš, akú hudbu? A? Akú hudbu ty počúvaš, keď cvičíš, alebo proste? No, niečo také, aby sa mi zrýchlilo trošku teba, aby som bol do nálady. Žiadne také pomalé. Nejaké dramače? Ja, to zase nie je plechy. Ale tak, že rapy, hip-hop a tak, ale niečo také rýchlejšie mám rád. 3 minutos de trabajo, 1 de descanso, cambiamos de bloque, 3 minutos, no repetimos, luego... Ninguno de los. Exacto. 3 minutos, 1, 3, 3 minutos, 3 minutos, 1, 3, 3 minutos, 3 minutos, 1, 3. ¿Vale? Indiferentemente de dónde empecemos, ¿ok? Así que... ¿Hay uno que no hacemos? Hay uno que no hacemos. Ya están más o menos puestos. Entonces,
Vamos a explicar los bloques, ¿vale? Ahora explico dónde vais. Pán tréner tu vysvetľoval, čo sa bude diať. Bol to taký kruhový tréning, kde boli skupinky zhruba po troch a mali rôzne stanovištia a na týchto stanovišťach sa striedali. 3 minúty sa makalo, minúta bola pauza. A takto to išlo až dokým každý nebol na každom stanovišti. Uno, vamos! How do you feel? I feel good. I fight in 9 days. Oh, really? And I'm strong. I'm confident. I win this challenge. Sure. Against who? Sure. Against Maravilla Martinez. Okay. He's a legend in boxing. Okay. But now is my time. It's your time. I respect, but it's my time. Let's go. You will see. 10 days. Get down in the car. One time give it all. Bust it open hard. Let me see you drop. Get down in the car. One time give it all. Bust it open hard. Práve sme po tréningu. Vašek a ostatní ešte trénujú, ale keďže ja som mal svoj tréning, tak ja som si odrobil, čo som mal. Idem za trénermi a pri tréningu som sa cítil dobre. Ide to pomaly do výbušnosti a dynamiky. Začínali sme objemmi a pomaličky sa to bude pretavovať. Na to, že je začiatok výbušnosti a dynamiky a rýchlosti, tak sa cítim dobre. Bude to zabíjačka. Videl som, že Mati trénuje so Zádierom, vlastne s Vaškovým superom. A my trénujeme spolu tuto s Vaškom. No, uvidíme kto z koho. Ja sa teším. Bude to zabíjačka. Ja sa pripravujem, keby tam mám nechať život a srdce, takže teším sa. No je to super, celou dobu jsme tady byli zavření, nějakých 12 dnů třeba, já jsem byl ještě předtím v Tatrách u Sebastianového trenéra. Sebastian byl v Ofie, myslím. No vieš čo, ja som makal vonom u nás, u Borisa Topčiča, v cvičisku, lebo však oni sa dohodli aj s Lukášom, aby mi dávali ten istý koncept, že keď som v Blave, tak budem trénovať z Borisa a keď som v Poprade, tak zase s Lukášom a dohodli sa, aby sme mali taký istý koncept. No, a já jsem se chtěl tak na chvíli zavřít, utéct prostě z toho mého prostředí a fakt se soustředit jenom na ten následující zápas. A taky to tak vychází, protože celou přípravu bych chtěl takhle zahájit, vůbec nad ničím jiným nepřemýšlet, jenom nad tím zápasem. Ráno vstanu a mám v hlavě prostě soupeře. ¡Alex, te quiero! La otra, buen entreno. Gracias, Alex. Simona, můj mobil celé! Já jsem prostě proti rybám. Žerte omega-3, ale nejeste ryby, však to smrdí, ty kokos. Jak můžou žrát ryby, prostě, když to smrdí, ne? Nechápu. Není stres, keď je Game World Bet. Máme benzín, máme gas, robím love, robím cash, všetko